Zdravíme vás pri ďalšom videu. V tomto výjdeme na najvyšší vrch Eisenerzerských Alp, na Gössek. Cestou vám ukážeme chatu Rammelhütte, Predstavíme vám ďalšie možnosti výstupu a povieme si niečo o kozorožcoch, ktoré sa tu dajú vidieť. Začíname v obci Kammern im Liesingtal. Cesta na vrchol a naspäť vám podľa map bude trvať približne 8 hodín. Na konci obce je malé parkovisko, ktoré je v nadmorskej výške 700 metrov. Celkovo tak na trase prekonáte asi 1510 výškových metrov. Kratší variant je približne na 6 hodín a je z obce Schardorf pri Trofajách. Hneď na začiatku je nutné na trase po rebríku preliesť plodobory. Gössek je najvyšší vrch Eisenerzerských Alp. Už počas príchodu diaľnicou A9 prekvapí svojou dominanciou. Eisenerzerské Alpy sú južnou časťou Enstalských Alp. Ďalší známy vrch pohoria je Eisenerzerský Reichenstein. Na jeho úpetí sa nachádza obec Eisenerz, čo v nemčine znamená železná ruda a tá sa tu aj ťaží. Je tu totiž najväčšia povrchová baňa železnej rudy v strednej Európe a najväčšie ložisko sideritu na svete. Obec Kammern je približne 230 km od Bratislavy a po diaľnici a rýchlostnej komunikácii sa sem dostanete približne za 2 a 3/4 hodiny. Nachádza sa v okrese Leoben asi 60 km od Grácu. Okresné mesto je známe veľkým drevospracovateľským podnikom a varí sa tu najpredávanejšie pivo Rakúska Gösse. Cesta je najprv pojazdná lesnou technikou a niekoľkokrát si to chodník skráti lesom, až sa dostanete k chate Rammelhütte. Tá je asi v prvej štvrtine výstupu. Je pri nej stôl s lavicami, kde si môžete spraviť prvú prestávku. Od chaty chodník pokračuje posledným zalesneným úsekom. Nasleduje lúka, na ktorej sa otvoria výhľady na druhú stranu. Gössek ďalej odhalí svoje západné skalnaté zrázy. Z východnej strany totiž vyzerá len ako lúčnatý kopec. Ďalšia možnosť výstupu je po značenom chodníku z obce Mautern in Steiermark. Táto trasa je z opačnej strany kopca a pripojí sa na hrebeň na vrchole Klauen. Enstalské Alpy sú skupina vrchov severných vápencových Alp. Pohorie leží v Štajersku a v Hornom Rakúsku. Najznámejšia oblasť je Gesäuse, kde je aj národný park a prielom rieky Enz. Je tam aj najvyšší vrch pohoria, a to Hochtor. Cestou na samotný vrchol minieme 3 podvrcholy hrebeňa, spolu s ktorými tvorí Gössek Massive Rating. Názov mesta Leoben hneď na prvé počutie neznie veľmi nemecky. Je to preto, že kedysi štajerské vojvodstvo tvorilo jeden celok s Dolným Štajerskom, ktoré je teraz súčasťou Slovinska. Predkovia Slovincov prenikli cez Štajersko až do Korutánska, kde založili kniežatstvo. Za pomoc pri odbijaní Avarov uznali bavorskú nadvládu a tak sa následne nemecky hovoriace obyvateľstvo ešte viac premiešalo so slovinským.
Prvé zmienky o meste Leoben sú z roku 904, a to pod názvom Ľupina a neskôr Ľuben. Približne po ďalšej hodine sa dostaneme na plošinu, odkiaľ je to na vrchol cez malé snehové pole. Sme tu približne v polovici júna a z trhlín vyliezajú svište, aby si nás obzreli. Gösek. S výškou 2214 metrov nad morom je to najvyšší vrch Eisenerzerských Alp. Výhľady z neho sú na sever, na Reichenstein, na trojicu vrchov Speichkogel, Stadelstein a Schwarzenstein, ďalej na západ, na Lugauer, Hochzinödl a Hochtorf-Gesäuse a na juhozápad na Sekauské nízke Taury. Ďalej smerom na východ, do doliny, kde je Trofajach a Leoben. Na severnej strane je pod vrcholom pamätný kameň z roku 1986 pripomínajúci smrť 3 členov posádky pri páde policajného vrtuľníku. Nie je zriedkavé, že nad dolinou Kaisertal stretnete pasúce sa kozorožce horské. Tieto impozantné zvieratá sú približne o 1/3 dlhšie ako kamzíky a samce vedia vážiť aj viac ako 100 kg. Samce majú rohy, ktoré vedia dorásť až do metrovej dĺžky. Pre svoj mystický vzhľad boli kozorožce takmer vyhubené. Exkrementy, krv a ďalšie časti boli používané v medicíne a nasadzované na rôzne choroby. Od roku 1924 prebieha v Rakúsku znovu osídlenie a v súčasnosti tu žije približne 4500 zvierat. V Tatrách sa o zabývanie kozorožcov pokúšal knieža Hohenlohe, aj keď to nebolo miesto ich pôvodného výskytu. V roku 1898 priviezol 10 exemplárov. Zvieratá neprežili ani prvú zimu, ale opakovanými pokusmi v ďalších rokoch sa podarilo aklimatizovať niekoľko desiatok kusov. Aj keď ešte v roku 1926 profesor Karel Domin uvádza, že sa kozorožcom v Belianských Tatrách darí, stáda mali ťažkosti s odchovaním mláďat a v roku 1945 vyhynuli aj poslední jedinci. Názov Alp siaha do predrímskych čias, kedy slovom Alp alebo Alpe bola označovaná spravidla vysoká hora a neskôr vysokohorská lúka. Takisto slovo Alm je len ďalším synonymom z iného regiónu. Označenie Alpes sa prvýkrát vyskytuje v Ptolemajovom geografickom popise približne z roku 150 nášho letopočtu. V stredoveku sa slovo Alpe používalo aj na označenie priesmykov, sediel a jednotlivých vrcholov. Postupne bol názov vrchu nahradený slovom Berg. Od 18. storočia sa už vrchom prevažne hovorilo takto a slovom Alpen sa začalo označovať celé pohorie. Rovnakou cestou, ako sme vystúpili, zostúpime naspäť do Kamern. V
v obci Kamrn doplníme pri múzeu pitnú vodu a zábermi na GSEK sa s vami lúčime. Ak sa vám video páčilo, napíšte komentár, nezabudnite dať palec hore a začnite kanál odoberať. Aktivujte si zvonček, ak chcete byť upozornení na nové video. Dúfame, že video je pre vás inšpiráciou na vlastné aktivity vonku. Ďakujeme za pozretie a tešíme sa na budúce.